Jak Volacký, náčelník kraťových komisárov, veľmi tam upravuje našu cestu, ktorá bude jazdcom ukazovať, pokiaľ môžu prísť, aby nespravili nejaký ten lehký štart, dá sa povedať. No my sledujeme štartovné číslo 8, Míra Baláža, teraz som si ma toto niečo so svojím Volkswagenom Lupo, trošku to mrzelo, že dal svoje rady, alebo štartovné číslo 8, Miro Baláš na štarte, Volkswagen Lupo, projekt týmu Lada Prídla z Bratislavy. Je to jazdec, ktorý včera skončil po celodenných pretekoch na peknom 4. mieste vo svojej skupine, ktoré jazdilo 9 vodidiel. Baláš je už na stati. Teraz aby sa dal ďalšiemu kolegovi z tohoto spomínaného týmu. Dodo Čermák odchádza o malú chvíľu. Sú to 30-sekundové rozdiely, pretože jazdci si neberú nejakú tú minútu navyše. Auto Doda Čermáka je dosť označené väčších jazdných pretekov. No a za štartem číslom 8 spomínaný muž, ktorý vozil pána prezidenta Kováča, kedysi ako dvorný šofér slovenského prezidenta Slovenskej republiky, pána Michala Kováča. Teraz v peknom automobile Volkswagen Lupo, ktoré je tak trošku osirotené. Boli pretekárov. Áno. Už je na trati. Ďalší. A už ide.